Krásny deň všetkým. Ako sa má stádo? No, stádo sa má dobre. Povedal by som, že sa má lepšie ako niektorí ľudia. Ale je to len preto, že robí si co chce. Pásie sa kde chce. No, samozrejme, že v rámci možností oplotkových. Ale ten felfer, co majú tu na tak, to je úplne, že paráda. No a teraz sa pozeráme na lúčku, ktorú sme x-krát prepasali. A vlastne takto sa tie krávy tu na tej lúke dokážu zgrupiť, pretože sú tu ešte stromy a je tu všelijaké rašiace sa trnie, pretože jak sa môžete podívať, toto sme tu napríklad vyrezali, boli také trnisté kričky. No teraz vlastne tým, že sme zabezpečili ten výrub, tak sa to otvorilo, ale napriek tomu tá trnka má takú silu, že sa obnovuje a chce ďalej rásť. No ale keď si môžete všimnúť, tak na pasenie to vôbec nevadí, pretože tie krávy dokážu vypasť pomedzi tú trnku a ešte si aj dokážu dopriať vlastne tie výhonky a tým pádom si vylepšujú jedálniček. Toto je jelša a takto si tu čistia teritorium, vylámu, požerú, ale to je vlastne celý ten cyklus v prírode, kde veľké bylinožravce vlastne pretvárali krajinu a utvárali lesostep, kde sa v rôznych objemoch pásli a podľa toho tá krajina aj vyzerala. No, toto, čo vidíme, by sa malo všetko ešte dočistiť, pretože sú tam zbytky týchto krikov. Aj keď môžem povedať, že vlastne na týchto malých trnkách zastavuje hmyz. Teraz momentálne je tu milión much, pretože s kravami prichádzajú aj muchy. Ale na posúdenie je, že či je potrebné všade všetko vyrúbať, vyčistiť. Či by nemohlo byť aj tie užívané pasienky v takom stave, že aj niečo tam rastie, že to není iba zelený trávnik. A vidíte, pekne je to vypasené. Aj keď proste norma určuje, aby to všetko bolo dokonalé, ale čo je dokonalé v prírode? No skoro nič. Rozmanitosť je základ sveta. My sme si to prispôsobili tak uniformne, ale podľa môjho subjektívneho názoru je potreba všetko upravovať na náš obraz. Stačí to len formovať a brať si benefity, ktoré sú možné, ktoré nezaťažujú okolitý sveta. Jedným z tých benefitov je aj chov dobytka, pretože celá ekonomia chovu vlastne stojí na tom, že vypasáte trávu a byliny a za tú starostlivosť o krajinu vlastne dostávate kvalitné potraviny. A to si myslím, že to by mala byť tá cesta
ktorou by sa malo uberať poľnohospodárstvo. Tak všetkých pozdravujem a ďakujem.